Galéria umelcov Spiša, kultúrne zariadenie Košického samosprávneho kraja, pripravila na leto postpandemické projekty už naživo a sú to 4 výstavy, ktoré trvajú až do konca októbra roku 2021. Cieľom dramaturgie bolo nadviazať na naše pravidelné cykly, v ktorých prezentujeme v cykle téma unikátnu výstavu, ktorá vychádza z odborného výskumu galérie pod názvom Human Animal 1, edícia 1, a síce venovaná trom zvieratám, opici, psovi a mačke, ktoré v kurátorskej koncepcii Kataríny Balunovej prezentujú sa v dielach 19 autorov zo 6 krajín sveta. Výstava samotná naozaj vytvára taký hybridný dialog medzi človekom a zvieraťom a ich metamorfózami, ako aj definuje dlhodobé spolužitie týchto domácich druhov, vrátane opice, ktorá tvorí biologického predchodcu samotného človeka. Na túto výstavu nadväzuje ďalší tematický projekt pod názvom Anima od fotografa slovenskej novej vlny Petra Župníka. Výstava vychádza zo 4 dekád tvorby Petra Župníka, ktorý je považovaný za najpoetickejšieho fotografa tzv. Slovenskej novej vlny. Je to vidieť aj na projekte Anima, kde sa autor rozhodol zhodnotiť svoju tvorbu v metaforách zvieraťa, v rôznych podobách, detailoch, fantáziách. Sú to férie, teda rozprávky o nekonečných možnostiach, ako vidieť svet a jeho metamorfózy. Ďalšou z výstav je ďalšia fotografická výstava, tentoraz v rámci dramaturgického cyklu Profily, kde v projekte známeho fotografa Alana Hyžu pod názvom Spiš, tieňa a odzveny, sa redefinuje svet Spiša v tichom dokumentárnom zázname ľudí a prostredí, ktoré za normálnych okolností netvoria gro turistickej návštevy. V tomto novom fotografickom cykle sa Alan Hyža stáva meditatívnym fotografom, ktorý aj v rámci využitia dokumentárneho záznamu mapuje neznáme a nepoznané krajiny, miesta a oblasti Spiša. Zároveň infiltruje príbehy ľudí, ktorých nemenuje, pretože sa stávajú príbehmi univerzálnymi. A tak máme možnosť zaznamenať stopu Spiša z prelomu milénií. Výstava pod názvom Degrowth spája autorskú dvojicu Adama Macka a Petra Cábockého a je pripravená v kurátorskej koncepcii Ivany Komanickej.